Čo to bolo? Tarzan. Priveď ho ku mne a dostaneš diamanty. Iba odvaha kráľa džungle môže zachrániť milovanú ženu. On je Tarzan, vy ste Jay. Príde po vás. O 6 dní dorazí naše vojsko. Koľko ich je? 20 tisíc. Alexander Skarsgård, Margot Robbie a Christoph Waltz. Divokosť vášho manžela ma znepokojuje viac, než dokážem pripustiť. Film veľkolepého spracovania, dobrodružného príbehu. Legenda o Tarzanovi. V sobotu o 20:30 v kine Markíza.